Vedeli ste, že všetko o najlepších dielach slovenskej filmovej, televíznej a rozhlasovej tvorby nájdete už kedykoľvek vo svojom počítači? Vedeli ste, že filmy môžete sledovať v digitálnej kvalite v televízii aj v kine? Vďaka projektu Digitálna audiovízia boli zdigitalizované a vo vysokej kvalite zachované najvýznamnejšie slovenské filmy, televízne relácie aj záznamy rozhlasového vysielania. Spolu až 58 700 diel. Viac na portáli slovakiana.sk. Projekt je spolufinancovaný z Európskeho fondu regionálneho rozvoja.